Rážgír, Supý vrch. Blížime sa k lanovke, ktorá nás tam vyvezie za 30 rupiek jedného. Marek a dovolili sme ísť s nami aj Peťovi. Smetné koše. Nevídané. Niečo nevídané pre Indiu. Strašia nás, že cesta nazad môže byť nebezpečná, že sem tam partia nejaká zablokuje cestu a vyrabuje auto. Takže ak toto nebudete vidieť, tak sa to tak stalo. Sú terény. Tade. Tak toto ak ma nezašrotuje. Ideme cez bludisko. Aj tady. Počkaj, nech jdu prvý. No, let's go. Entry, ja. Teraz maturujeme nad schodom. Aj tady. Jen tady. Sme ich osrali my pre zmenu. Teraz ich obehneme. Už viem, čo budem robiť, keď mi skrachuje čajovňa. Dokumentárne filmy. Filmuješ to, hele? Stále filmujem. To je nejaký hindu tempo. To je nejaká, neviem čo, zajac. To bol Peťo. Ale čo sa tu môže? Tu je to, nie je to považované za niečo neslušné. Najlepšie bolo, keď sme išli Bodgaji, nám bol ukázať izbu týpek a ako nám otváral dvere, tak zasral pred nami. No. Už aj Marek nevydržal, svrbela ho kamera. Takto sa tam potočíme. Proste komplikovanejšie to už nejde. Vieš, ten nával. To je proste celkom vtipné. Choďte tam vy, ja si ho... Daj mi lístky. Tu je. Tak toto je na dlho. No to tak kým všetci prejdeme. Sadať, lebo my sa nečakáme potom hodinu. Hej, ale si jdeme. Že na to dobehol najprv něco, teda to jsem toho rodníka na hraně, jaký se predjel se... To je málo propojený. Európani. Dám pauzu. OK, už som na rade. V tejto mašinérii. Welcome my son to the machine. Máte, máš čas? Ideme na vec. OK. Ha! Prešiel som. Ťahaj. Nie treba tam... A oni už nemôžu ísť. Shit.
zatiaľ najväčšia atrakcia. Á, to bude. Darek by to videl. Pôjdeme ešte raz na to. Ale iba na toto. No. Toto majú asi... Ak by bol veľký nával, tak majú ešte ďalšie dva countery. No a čakáme na lanovku. Hezky. Som za vami, chlapi. A som v lanovke. Au. Hello.